Myslíte si, že jazdecký šport a diplomacia nemajú nič spoločné? Možno viac, ako by ste očakávali. Práve na jazdeckých súťažiach s prísnymi pravidlami sa schádzajú ľudia z rôznych končín sveta, často vo významnom spoločenskom postavení. A k tomu pridáte eleganciu a neformálne stretnutia, cesta k úspechu aj na diplomatickom poli býva zaručená. Toto prostredie formovalo aj Alexandru Horňákovú. Vyhrala druhé miesto na derby série letných jazdeckých pretekov Danube Summer Life v Šamoríne. Venujem sa koňom od 4 rokov, myslím, čo už je dosť dlho. Stále ma to baví a je už to taký viacej životný štýl. Chcela by som byť derby jazdec, normálne na veľkej tráve, takže to je taký môj sen. Alexandra zažerila v Šamoríne vo večernom derby. To je už dnes pre mnohých koničkárov veľkým lákadlom. Hoci ešte gymnazistka, práve jazdectvo ju doviedlo k tomu, že sa možno v budúcnosti vydá cestou diplomacie, ako však vraví v zálohe, má však aj módu. Čo sú tieto tie 3 týždne, tak my sem chodia kamaráti z Ameriky, z Mexika, z Belgická, to je super partia. Veľmi nás teší, opäť bola tá účasť, máme tu cez 300 koní z 11 krajín, čo je naozaj výborné, pretože všade v okolitých štátoch prebiehajú momentálne vrchol vlastne medzinárodnej sezóny a aj budúci týždeň vlastne víta Budapešť aj Praha vlastne veľkolepé podujatie, takže sme veľmi radi, že tí veľmi dobrí jazdci, ktorí vlastne na tie podujatia idú, vyskúšali vlastne generálku tu u nás. Aj v minulosti sme boli partner Grand Prix. A toto podujatie sa nám veľmi páči. Je to nádherné prostredie a fantasticky zorganizovaný závod. Za všetkou touto eleganciou je však tvrdá, poctivá drina. Tá nespočíva len v tréningoch, ale predovšetkým starostlivosti o týchto prekrásnych tátošov. Nehovoriac o tom, ako formuje mladých ľudí. Pri lopote v stani zabudnú na všedné starosti, učia sa trpezlivosti, ale najmä budujú si vzťah k práci a k zvieratám. No ale to už sa pozeráme na hlavnú súťaž tejto víkendovej série, ktorú v Šamoríne okorenili svojou prítomnosťou aj mladí cyklisti z detskej túr Petra Sagana. Cena hlavnej súťaže tentoraz putovala do Maďarska a nás už tradične zaujímali pocity toho najúspešnejšieho. Jezdím tu veľmi často a veľmi rád a toto miesto zbožňujem. Ale späť k medzinárodnému rozmeru série letných jazdeckých pretekov v Šamoríne. Svoje 51. narodeniny tam oslávil tento Kubánec. Joe Ray je doslova maskotom celého podujatia. Ďakujem za gratulácie všetkým, čo sú tu a bojujem ďalej, aby som svojou prácou a spievaním pomohol svojim blízkym na Kube. Ak vás netradičná atmosféra plná šarmu elegancie v Šamoríne zaujala, máte šancu si ju ešte vychutnať počas víkendu od 21. augusta. Vstup je bezplatný. Zo Šamorína, William Šuška.